Veľmi sa mi páči výrok od bývalého dôstojníka námorníctva Spojených štátov Dana Crenshova. Skúsim to preložiť. Budeš niekým, kto nikdy nemešká. Niekým, kto sa stará o svojich, zaujíma sa o nich a uprednostňuje ich potreby pred vlastnými. Budeš niekým, kto sa nezastaví pred hrozbou. Budeš niekým, kto sa chopí vedenia, keď nikto iný nebude ochotný. Budeš si všímať detaily a budeš vždy v strehu. Budeš agresívny vo svojich činoch, ale nikdy nestratíš chladnú hlavu. Budeš mať zmysel pre humor, pretože niekedy je to to jediné, čo ťa podrží v najtemnejšej hodine. Budeš pracovať tvrdo a podáš výkon, aj keď sa nikto iný nebude dívať. Budeš kreatívny a budeš premýšľať sám za seba, aj keď sa dostaneš do problémov. Si rebel, ale nie vzbúrenec. Budeš dobrý vo všetkom, ale nie majstrom len v jednom. Čaute, ja som Denis. A toto video je pre všetkých, ktorí sa rozhodli po novom roku, že chcú začať cvičiť v gyme. Spomínam si, ako som začal prvýkrát cvičiť ja a že čo motivovalo mňa. Už to je 10 rokov a pozeral som jeden film Cesta draka s Bruceom Leem. Bruce Lee bol strašný frajer vtedy pre mňa. Na druhý deň som išiel do Kauflandu a videl som časopis, vtedy ešte vychádzal Muscle Fitness o cvičení a na obálke bol práve Bruce Lee. Tak hovorím, že to okamžite kupujem, že to musí mať. Čítal som, bol tam rozhovor s jeho dcérou Shannon Lee a spomínala jeho tréningové postupy a že v jednom momente sa Bruce Lee rozhodol, že chce zmeniť veľkosť svojich rúk, že chce mať proste väčšie ruky. A dokázal to za neuveriteľne krátky čas a naozaj ich zväčšil, ja si presne nepamätám tie čísla. Jediné, čo si pamätám, je moja emócia v tej chvíli, že som si hovoril wow, že naozaj to dokázal. A hrozne ma to inšpirovalo. Veľa ľudí ešte predtým, než naozaj prídu prvýkrát do posilovne, tak ich odrádza hrozne tá predstava. Pretože si premietajú, čo sa bude diať. Hovoria si, že druhí ľudia ich budú súdiť, či už podľa toho, že cvičia zle, technicky, alebo podľa postavy. Ale ver tomu, že nič také sa reálnej posilke nedeje a ľudia navzájom sa nikdy nesúdia z toho dôvodu, že každý jeden človek, ktorý v posilke cvičí pravidelne, tak bol na rovnakom bode, na akom si teraz ty. Buď bol príliš obézny, alebo iným spôsobom nespokojný so svojím telom a rozhodol sa to zmeniť. Takže keď ťa uvidia a možno ty si budeš nahovárať, že tvoje telo sa ti nepáči, takže ani ostatným sa automaticky nemôže páčiť, ver tomu, že takéto myšlienky sú síce prirodzené, ale nemajú žiadny význam, pretože sú veľmi ďaleko od pravdy. Títo ľudia, ktorí chodia do posilovne cvičiť, nikdy nesúdia druhých, sami sa vidia v tých začiatočníkoch, sami si dokážu spomenúť na tie časy, keď sami začínali, aký je to pocit a tým pádom budú na teba skôr hrdí, že si sa rozhodla alebo rozhodol s tým niečo urobiť. Ďalší problém, ktorý treba vyriešiť, je tá technika cvičenia. Nebudeš hneď prvý deň, keď niečo robíš, vedieť presne ako na to, ale na YouTube je hrozne veľa informácií, takisto na Instagrame, celkovo na internete. Alebo sa opýtaj nejakej kamarátky, kamaráta, ktorí cvičia, alebo samozrejme môžeš si zaplatiť fitness trénera aspoň na 1 hodinu, nech ti ukáže nejaké základy a naučí ťa cvičiť bez rizika zranenia. Technika je oveľa dôležitejšia než veľké váhy, takže sa nehanbi zobrať si úplne tie najmenšie jednoručky a cvičiť s nimi na začiatok. Ďalšou dôležitou súčasťou cvičenia je správne dýchanie. Väčšina cvičení je takých, že keď dvíhame váhu, teda pri koncentrickej fáze, vydychujeme a keď s váhou klesáme, teda v excentrickej fáze, to je tá, pri ktorej uvoľňujeme sval a naťahujeme ho, tak sa nadýchujeme. Výnimkou sú akurát rôzne varianty drepov a rôzne varianty mŕtvych ťahov, pri ktorých ten vzduch do seba vdýchneme, zadržíme ho v oblasti brucha, vykonáme pohyb a až potom vydýchneme.
povedzme si, aké cviky zaradiť do prvého tréningu. Najlepšie bude začať s takými jednoduchými cvikmi, ako je napríklad predkopávanie v sede na stroji, zakopávanie takisto, bicepsové zdvihy, či už na stroji alebo s činkami, s jednoručkami, alebo tricepsové sťahovanie kladky, čokoľvek, čo je jednoklbové. Ďalší bod, ktorý by som prebral, je ako narábať s tým časom stráveným v posilovni a ako často cvičiť. Za mňa ideálne je cvičiť 3-krát za týždeň, keď to bude 2-krát, nestane sa až tak veľa, hlavne v začiatkoch, a hrotiť to viackrát, to už mi príde zbytočné. Možno, že aj kontraproduktívne, záleží, s akou intenzitou ten človek už dokáže cvičiť. Čo sa týka série a opakovaní, opakovanie je vlastne jeden ten pohyb, jedno zdvihnutie činky a položenie, a séria je súhrn opakovaní. Takže vlastne dobré je vziať si činku, urobiť povedzme 10 až 12 opakovaní, s malou váhou samozrejme, keď sa človek učí, no a potom pridávať váhu postupne a dostať sa kľudne na nejakých 8 opakovaní. Dať si 2-minútovú pauzu, urobiť ďalšiu sériu. Na každý cvik by som takto urobil asi tak 3 série a do budúcna sa bude samozrejme počet sérií so zvyšujúcou intenzitou cvičenia znižovať. Chyba, ktorú robia hlavne stredne pokročilí, je tá, že necvičia niektoré partie, ktoré ich cvičiť nebavia. To znamená, že niekto necvičí nohy, niekto zabúda cvičiť zadok a niekto zabúda zase cvičiť napríklad stred tela, čo je veľmi dôležitá vec. Nechajte si zostaviť tréningový plán niekomu, kto sa tomu rozumie, aby ste tam mali cviky pekne rozložené a odcvičili za ten tréning úplne celé telo. Keď nebudete cvičiť lítka jeden týždeň, nič sa nestane, ale je veľa partí, na ktoré ľudia zabúdajú, a tieto partie je práve že dôležité takisto hrotiť. Poslednou vecou, ktorú musím spomenúť, a tá je zároveň aj najdôležitejšia, je konzistentnosť. Keď sa už človek rozhodne cvičiť, tak nemôže prestať. Musí chodiť pravidelne aj napriek tomu, že niekedy sa mu nebude chcieť, že prídu časy, keď bude mať možno depku alebo nebude motivovaný, ale jedine pravidelné opakovanie toho istého a zlepšovanie sa vedie k dobrým výsledkom. Díky moc za pozretie. Hodím tam ešte voľaký edit.